Olympiku. Jaro, ako si vysoko ceníte tento titul? Je to niečo najkrajšie, čo sa mi v živote splnilo. Dúfam, že také chvíle ešte prídu a že to nie je koniec. Je to krásny pocit. Bolo treba sa veľmi sústreďovať na tieto zápasy z tej vašej brankárskej strany. Bolo to veľmi ťažké, lebo Trenčín má dobré mužstvo a o to je to cennejšie, že sme nad nimi vyhrali. Takže ešte raz blahoželám, sami vážení priatelia, vidíte, že tá atmosféra tu na Košickom zimnom štadióne je uchvacujúca. Pochopiteľne fandia fanúšikovia Košic, ale myslím si, že fandiť Košiciam môžu triezvi fanúšikovia, hokejoví fanúšikovia z celého Slovenska, pretože Košičania ukázali krásny hokej, taký, ktorý by mohol uspieť aj v podaní majstrovstiev sveta skupiny B. My sa pozeráme na oslavu košického týmu. Ján Selvek lieta vo vzduchu. Vrátim sa ešte k Jaromírovi Draganovi. Chytal celú sezónu skvele. Štartoval vo všetkých stretnutiach tohto ročnej extraligy. Odohrali 45. Tento raz lietal vo vzduchu asistent trénera Vincent Lukáč. Kto sa zaslúžil o veľký úspech košického hokeja? Hovoril som o Jaromírovi Draganovi. Príležitosť dostal aj Škrak v bránke, podobne aj Rímsky. Ďalej hráči Daniel Sedlák, Pavol Valko, Matej Bukna, Ján Varholík, Stanislav Jasečko, Martin Lendiak, Juraj Horňák, Slavomír Vorobel, Vlastimil Plavucha, Slavomír Glavský, René Pucher, Martin Mižík, Anton Batánus, Ľubomír Rybovič, Richard Šechný, Pavol Zúbek, Peter Zúbek, Juraj Fajt, Peter Kuzár, Miroslav Pažák, Robert Pohanka, Miroslav Ihnačák, Peter Bondra i William Knap. A blíži sa slávnostná chvíľa. Prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Ján Mitošinka má pripravený pohár. Tu sa pozeráme ešte na hviezdu tohtoročnej extraligy i play-off stretnutí Jaromíra Dragana. Všetci si želáme, aby mu forma vydržala na majstrovstvách sveta skupiny B v Bratislave. A hokejisti Trenčína blahoželajú víťazovi košickým hokejistom a skláňajú sa pred ich hokejovým umením. Tak to má byť. Sú to všetko spoluhráči z reprezentačných dresov. Horvát a ďalší hráči. Je tam Konček. Košičania čakajú na slávnostnú chvíľu. Košičania hrali v stretnutiach play-off suverénne. Neprehrali ani v jednom. Vyhrali 9 s impozantným skóre 57-14. A to už je čo povedať. Trenčín skončil v extralíge na druhom mieste a tréner Ján Selvek poboskal košický ľad. Ján Selvek už takúto slávnosť zažil v sezóne 1985-86, keď spoločne s Kováčom priviedli mužstvo VŽ Košice k federálnemu titulu. Teraz získal republikový slovenský. Ján Mitošinka odovzdáva a gratuluje Vlastimilovi Plavuchovi, dáva mu medailu a samozrejme aj pohár za hokejového ošialu na košickom štadióne. Diváci sú vďační. Všetci sme hokejistom vďační za to, že nás tešia. Nie len Košice, ani Trenčín, ale všetky mužstva, ktoré pôsobia v slovenskom hokeji. Vincent Lukáč poboskal pohár, pred ním aj Ján Selvek.
společně so svojimi spoluhráčmi ich ukazujú divákom. Takúto radosť sme už zažili niekoľkokrát. Súvislosti s reprezentáciou Slovenska. Naši ľudia sa vedia tešiť z krásneho športu a z úspechu. A na ľadovú plochu prichádzajú sponzory. Na rad prišlo šampanské. Chlapci, treba sa tešiť, ale treba myslieť aj na majstrovstvá sveta skupiny B, ktoré budú v Bratislave. Ľudia na zimnom štadióne Ladislava Trojáka spievajú, plieskajú, mávajú a prežívajú krásne chvíle. Som o tom, že mužstvo Košíc hrá v najvyššej hokejovej súťaži 30 rokov. Títo hráči, aj tréneri a celý realizačný tím sa zaslúžili o titul majstra Slovenskej republiky. Staršie vzory napodobnili aj starší žiaci HC Košice, ktorí získali titul majstra Slovenska. Ale Trenčín nemusí byť smutný, pretože majstrovský titul Slovenska získali aj starší dorastenci Dukly Trenčín pod vedením Ernesta Bokroša. V mladšom doraste boli najlepší hráči Slovana Bratislava. A medzi seniormi mužstvo HC Košice. Primátor mesta Košice si nenechal ujsť túto príležitosť. Pán Šuster samozrejme je veľmi šťastný, podobne aj Tibor Snak, viceprezident HC Košice, a Ján Šterbák, riaditeľ klubu. Sú tam všetci, ktorí sa zaslúžili o tento úspech. Sú tam aj sponzori. Tým najväčším je akciová spoločnosť VŽ Košice a sesterské firmy. Vonku